Dobrý deň, moje meno je Jakub Petráš a vítam vás pri 5. inštruktážnom videu, a to vytvoriť vyúčtovanie v systéme Inside Out. Toto video je vhodné pre šéf-trénerov a manažérov klubu, čiže ak ste hráč alebo tréner, môžete toto video preskočiť. Chcem upozorniť, že toto video je asi jedno z najzložitejších inštruktážnych videí a najdôležitejších. Takže môžeme začať. Prihlásime sa do systému ako šéf-tréner. Vyplníme meno a heslo a dáme prihlásiť. Ukážem vám poradie krokov, ktoré je asi najvhodnejšie spraviť pred mesačným vyúčtovaním, ale môžete si to spraviť teda po svojom, ale ja vám určite doporučujem tento spôsob. Takže na začiatok čo spraviť? Na začiatok by som skontroloval, či všetci tréneri majú zaznamenané účasti. Je to dôležité preto, lebo tréning, ktorý nemá zaznamenané účasti, ten sa do mesačného vyúčtovania nezapočíta. Čiže ideme do klubových tréningov, dáme si trénerské tréningy, nastavíme si tu rozsah tých tréningov, ktoré chceme zobraziť. Ideme robiť mesačné vyúčtovanie za máj, čiže dáme si teda od 1.5. do 31.5. Keď tu nedáme trénera, znamená, že všetkých trénerov chceme vidieť a dáme tréningy s nevyriešenou účasťou. Dáme filtruj. Vidíme, že tu máme 2 tréningy. V takomto prípade môžeme buď kontaktovať trénera a povedať mu, aby si tú účasť zaznamenal sám, alebo keď vieme, kto sa na tom tréningu zúčastnil, nezúčastnil, môžeme to spraviť my. A to tak, že klikneme na detail tréningu a dáme zaznamenať účasti tak, ako som to vysvetľoval v 2. a asi aj v 3. inštruktážnom videu. Zaznamenáme účasti. Vrátime sa znovu do klubových tréningov, trénerské tréningy. Tu si zase vyplníme ten dátum za máj, čiže 1.5. 31.5. a iba tréningy s nevyriešenou účasťou. Vidíme, že sa tu už nenachádza žiaden a všetky účasti sme vyriešili. Keď sme v takomto stave, môžeme pristúpiť k vytvoreniu vyúčtovania. Vyúčtovanie vytvárame v sekcii vyúčtovanie, a to vytvor vyúčtovanie. Keď to rozklikneme, máme dve možnosti. Vytvor osobné vyúčtovanie alebo vytvor klubové vyúčtovanie. Rozdiel vám to asi ako už napovedá, osobné vyúčtovanie robíme len pre jednu osobu a klubové vyúčtovanie robíme pre všetkých členov klubu. My si teraz ukážeme to klubové vyúčtovanie alebo osobné, úplne identické, len s tým, že tam vyberie sa jedna daná osoba. Čiže dáme nové klubové vyúčtovanie. Odkedy do kedy? Je to od 1.5. do 31.5. Vždycky nám to ponúka automaticky minulý mesiac, ale my si to tu môžeme aj prenastaviť, kebyže môžeme dať aj polmesačné vyúčtovanie alebo aj jednodňové. Dátum splatnosti bude dátum splatnosti tých účtov, ktoré budú vytvorené, čiže tam to bude informovať hráčov, dokedy majú vyrovnať svoje podĺžnosti. A tu treba vybrať typy tréningov, za ktoré chceme vyúčtovať. Čiže ja si mám len jeden typ tréningu, ale bežne funguje, že je viacej typov tréningov, aj môže byť, že viacero šéf-trénerov, že napríklad prípravku si vyúčtováva nejaký iný šéf-tréner ako ostatné tréningy starších hráčov. To znamená, že si každý tréner by tu zaklikol len tie typy tréningov, ktoré podliehajú o ktoré vlastne on sa stará, ktoré administruje. Takže vyberieme základný tréning, napíšeme popis vyúčtovania, môžeme dať vyúčtovanie za máj. Tam si môžete napísať ľubovoľné, ale to sa ukáže vlastne všetkým na tých účtoch. Dáme odoslať. Prebieha vytváranie vyúčtovaní. No a hodilo nás to na stránku o vyúčtovaniach, čiže tu sa nám vytvorili
vyúčtovania. Tu by mali byť všetci naši členovia klubu, ktorí sú v systéme, s tým, že aj keď daný hráč alebo tréner nemal žiadnu aktivitu v tom klube, či netrénoval, aj tak nám ho tu vyhodí s nulovou hodnotou. Ja tu takého hráča alebo trénera síce nemám, ale by nám ho tu vyhodilo s nulovou. S tým, že proste keď je ten účet prázdny a my ho uzatvoríme, on sa automaticky vymáže, čiže vôbec nebude nejak rozposielať hráčovi alebo trénerovi mail. Proste sa vymáže a bude ako keby zrušený. Ale tu by sa nám ešte zobrazil. V tejto sekcii ešte môžeme dané účty skontrolovať, pozrieť, či nám sumy sedia. Je tu aj taká funkcionalita, ktorá sa tu zatiaľ neukazuje, ale to preto, lebo je to prvé vyúčtovanie. Ale vyúčtovania daných používateľov sa porovnávajú s vyúčtovaniami, ktoré boli vytvorené v minulosti. A ak by nejak výrazne boli vyššie alebo nižšie, bol by tu taký trojuholník, taký upozorňovací trojuholník, ktorý by nám napovedal, že máme sa na to vyúčtovanie pozrieť a skontrolovať ho, či fakt nie je tam nejaká chyba alebo nejaký zlý úmysel, možno od niekoho, ale proste by nás to upozornilo. Dajme tomu, že John Paul by mal tu ten trojuholník a ja si ho chcem skontrolovať. Samozrejme, skontrolovať si môžete aj iné, vyúčtovanie je dobré prejsť čo najviac. A pozrieme si tú šipku. Teraz sme sa dostali do detailov vyúčtovania pre Johna Paula. Vidíme, že odkedy dokedy je to vyúčtovanie, tak musíme nastaviť, dokedy má dátum splatnosti, v akom stave je, a toto je jeho stav účtu ako celkového účtu, ktorý má v tom systéme, čiže ak by minulé mesiace mal tu nejaký nedoplatok, zobrazovalo by sa tu. Tu sú všetky položky za daný mesiac, za ktoré on platí. Je ich tak normálne. Čiže vidíme, že 6.5. mal tréning od 2. do 3. a platí tu za Kurt a za položku Default Coach. Čiže to znamená, že je za jeden tréner a jeden Kurt. A aj za ďalšie, boli tam 2 tréneri, čiže za 2 trénerov. Čiže až 3 položky na jeden tréning. Čo tu je napísané? Je tu napísané účtovaná cena a k zaplateniu. V tomto prípade sa všetky ceny rovnajú. K zaplateniu by boli rozdielne iba v prípade, ak by mal daný hráč na predanú nejakú poukážku. Ale o tom si povieme viacej až v sekcii poukážky. Čiže skontrolujeme dané vyúčtovanie. Ak zašli sme nejakú chybu a chceme to vyúčtovanie trochu pozmeniť, dáme, že nejakú tam má možno zľavu alebo niečo proste, tak môžeme mu buď ešte aj navýšiť to vyúčtovanie, či dáme minusovú hodnotu, alebo ak mu chceme dať nejakú zľavu, tak dáme plusovú hodnotu a dáva sa to tuto dole v korekcii vyúčtovania, či dáme mu napríklad plus 10 €, napíšeme zľava a dáme pridať. A vidíme, že cena sa mu znížila, plus aj tá korekcia vyúčtovania je tu zaznamenaná. Dobre, teraz prejdeme k ďalšiemu kroku a to uzatvoriť tieto vyúčtovania. Čiže ideme naspäť do vyúčtovaní. A tu vidíme, že sú naše vyúčtovania, ktoré sme vytvorili. Takto sme mohli skontrolovať ďalšie a ďalšie vyúčtovania, ale môžeme teda uzavrieť to s tým, že sme to skontrolovali a všetko nám sedí tak, ako má byť. Môžeme aj nejaké vyúčtovanie vymaziť, keď ho zaklikneme a dáme vymazať vyúčtovanie sa vymaže. Ale teraz chceme vlastne uzatvoriť vyúčtovania. Môžeme uzatvárať po jednom, každé jedno, čiže čo zaklikneme a dáme uzatvoriť, to sa nám uzatvorí, ale keď sme spokojní so všetkými, tak hore klikneme na toto a to nám označí všetky. Dáme uzatvoriť vyúčtovania. Ešte raz sa nás to opýta. Do tohto momentu môžeme ešte niečo zmeniť, dávajte si vždycky pozor. Ako náhle teraz tlačím uzatvoriť vyúčtovania, systém automaticky rozošle maily, vyúčtovania sa zaúčtujú, pripíše sa hodnoty na účet hráčom a trénerom a potom už bude
budú tieto vyúčtovania nemenné. Dáme OK. Prebieha uzatváranie vyúčtovania. Vyúčtovanie prebehlo. Vidíme, že neuzavreté vyúčtovania nám tu už nemáme žiadne. Ale keď zmeníme filter na zaúčtované, máme filtruj, tak vidíme, že všetky tieto, ktoré sme predtým vytvorili, sú už zaúčtované. Keď má nejaký hráč kredit, tak sa mu automaticky tá hodnota toho vyúčtovania za daný mesiac strhne z toho kreditu. A ak mal vyšší kredit, ako je hodnota vyúčtovania za daný mesiac, tak automaticky napíše stav uhradené. Vidíte, že mi prišli nejaké maily zo systému a ukážeme si teda, aký mail to rozpošlenému hráčovi. Toto je moja mailová schránka. Takýto jeden mail vlastne príde každému jednému hráčovi z toho vyúčtovania. Tento text sa dá prispôsobiť, ale defaultne vyzerá takto. Je tu proste napísané, čo všetko sa zaúčtovalo, plus je tu aj linka na to vyúčtovanie, konkrétne toho Rogera Federera, ktorý si vie pozrieť, keď na to klikne, to presmeruje do systému, vie si pozrieť za všetko, čo má platiť. Ak je s tým spokojný, môže automaticky mobilom nahrať QR kód, vyplní sa mu variabilný symbol, platba a môže rovno zaplatiť. Tak toto bolo inštruktážne video o mesačnom vyúčtovaní a ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie.